záhrade centra voľného času pre seniorov v obci Trhovište to v sobotu do poludnia rozvoniavalo kotlíkovými špecialitami, dobrou náladou a gurmánskou zábavou. Aj druhý ročník súťaže vo varení kotlíkových špecialít sa vydaril. Okrem chutných gulášov na všakovaký spôsob bol pre návštevníkov pripravený aj bohatý kultúrny program. Fantázii ani chutiam sa medze nekládli, no hlavným cieľom súťaže bola predovšetkým dobrá zábava. Druhýkrát sme tu. Dali sme si guláš a hasiči varili. No my sme tu už druhý rok na tejto akcii a je to veľmi dobré, že sa to robí v takomto štýle, lebo človek potrebuje zrelaxovať, zoznamiť sa s novými ľuďmi z dediny. Ochutnal som guláš od dvoch tímov a chutí mi veľmi dobre. Guláš sme ochutnali tento náš, rimokatolický, a je vynikajúci. Navštevujeme pravidelne, lebo sme odtiaľ, nedaleko aj bývame a sme spokojní a sme radi, že tak dá, čo máme. No myslím, že tretí teraz sme si dali. Tento bol veľmi dobrý. To bol aj originál maďarský s knedlíkom. Je super, ja každý rok to robíte. Tešíme sa na ďalší rok a pozdravujem všetkých, čo tu prídu k nám. Súťažilo 8 miestnych tímov. Prvé miesto napokon získali kuchári z telovýchovnej jednoty futbalového klubu Družstevník Trhovište. Absolútnym víťazom sa stal tím poľovníckeho spolku Urbár Trhovište. To je taký guláš maďarský s našim vylepšením, nie podľa možno receptúry alebo to, čo som našiel. Tešíme sa, keď bude chutiť, tak len nech chutí všetkým. Klasický guláš, tak bravčové meso, zemiaky, paprika, všetko, na jedničku, prvé miesto. Kotlíkový guláš sme robili. Proste tam dali, aké ingrediencie tajné. Och, toto už je tajné. To už je recept šéf-kuchára. Ja osobne zatiaľ nie, ja som ho pripravoval, ale zatiaľ ešte sme ho ani chutnali, takže najprv sú hostia a potom už budeme my. Unešené na kraju, tam i všetky vtáčky.